Predstavujeme vám tradičný poľnohospodársky areál v Lazanoch, v ktorom sa nachádza niekoľko voľných objektov na dlhodobý prenájom. Výhodou lokality je jednoduchá dostupnosť okolitých miest a nenarušuje život miestnych obyvateľov. Zámerom poľnohospodárskeho družstva je zachovanie pôvodného účelu využitia. Aktuálne sa tu chovajú poľnohospodárske zvieratá, niektoré budovy sa využívajú ako skladové priestory rôznych poľnohospodárskych produktov a slúžia aj ako odstavné plochy poľnohospodárskych strojov a príbuznej techniky. Areál je napojený na zdroje elektrickej energie, pitnej i užitkovej vody. Družstvo sa samozrejme nebráni ani novému, inovatívnemu spôsobu využitia konkrétnych nehnuteľností.